V modeli Q7 od Audi sa stretáva elegancia so športom a luxusom zároveň. Uchváti vás nielen svojím vzhľadom, ale hlavne vlastnosťami. Exteriér Q7 sa vyznačuje krásnymi líniami a pôsobí o niečo jemnejšie ako jeho predchodca. Pôvab tohto automobilu počiarkujú LED svetlomety vpredu aj vzadu, ozdobné lišty okien a osviežuje ho dynamický podvozok. Najviac asi zaujímú smerovky, ktoré sa postupne rozsvecujú ku smeru odbočovania. Interiéru dominuje 8-palcový farebný displej a LED osvetlenie dverí, stredovej konzoly, priestoru pod nohami a popolníka s vetracou mriežkou. Určite každého poteší zabudovaná GPS anténa elegantne skrytá v ráme zadného skla, čo poskytuje 3D mapu Európy. Pre ešte vyššiu bezpečnosť sú zabudované hlavové airbagy vpredu aj vzadu a kontrola zapnutia pásov a pre vyššie pohodlie sú tu bederné elektricky nastaviteľné opierky. Das Welt Auto testovalo toto najväčšie SUVčko od Audi viacerými testami, kedy boli nabodené rôzne nebezpečné situácie, s ktorými sa vodiči môžu bežne stretnúť. Vďaka spoľahlivej práci elektronických systémov zvládla Q7 všetky manévre na šmykľavom povrchu pri vyhýbaní prekážok, zisťovaní hraníc nedotáčavosti či aquaplaning a šmyky simulované odtrhovou plošinou.